Dobrý večer, fanúšikovia. Vítam vás na krátkom špeciálnom streame, ktorý chcem menovať čisto EOTE a EOTE, ktorej sa venujem posledné dni veľmi často. A verím tomu, že tí, čo ste teraz sledovali trh, čo sa deje, tak sa radujete spoločne so mňou. Ja by som ešte chcel vlastne dneska vám povedať, čo na naše všetko čaká v najbližších dňoch, čo pre vás pripravujem, a aké informácie sa chystajú do konca roka. Popravde musím povedať, 2 doláre som nečakal tak skoro, takže som veľmi, veľmi milo prekvapený a myslím, že nás čaká ešte poriadna, poriadna jazda. Takže teším sa spolu s vami, že ste pri tom. No a ja už zdravím svojich prvých ľudí na streame. Jakuba, Radeka, 7 ľudí. Čaute. Dúfam, že ste investovali do EOT, ako som vám hovoril. A ešte som svoje prvé video, o ktorom som spomínal som o EOT, som hovoril ešte pri 80 centoch. Ja sam som investoval do 37, takže veľmi sa radujem. No ale aby som nehovoril len do vetra, tak trošku taká rekapitulácia fakty, čo sa vlastne teraz udialo za posledných pár hodín. Momentálne tradujeme na Finexe za 1,92, už sme boli na all-time high 1,97. Korea nám strašne tlačí IOTU hore, neskutočne, sme boli na korejskej burze už za 2,64 dolárov. Počúvate dobre, Korea vytlačila dnes IOTU na 2,64. V podstate z 1,50 na 2,64 v priebehu pár hodín. Predbehli sme Bitcoin Gold, predbehli sme na chvíľku aj Litecoin. V tradovacom objeme sme momentálne na 3., 4., 5., 6. priečke pred Litecoinom s 319 miliónmi vytredovateľmi dolármi. Čakajú nás dôležité udalosti, čaká nás release nové peňaženky, čaká nás rozhovor na nemeckej televízii CDF z Zweites Deutsches Fernsehen. Jedna z najväčších nemeckých televízií bude hovoriť o EOTE v priamom prenose, kde nemecký zástupca Dominik Schinner bude hovoriť o tomto projekte. Ja som ešte zachytil na Reddite podstatnú informáciu a to bolo, že relácia, ktorá sa volá Dev Akcionär, alebo respektíve akcionár v preklade, vysielala už reportáž tento týždeň 1. decembra, vysielala reportáž o tom, vysvetlovala technológiu Tangle a jeho využiteľnosť v Internet of Things. Takže dejú sa veľké veci, hlavne len z toho titulu, že IOTA, ako to opakujem stále, IOTA je aj šťastie nemecký projekt. IOTA je projekt, ktorý má neziskovú organizáciu v Nemecku. IOTA je aj projekt, ktorý je vlastne v krajine, ktorá má najviac regulácií, čiže samotná funkčnosť projektu bude podriadená vládnymi zákonmi, reguláciami jedno s druhým, čiže ten projekt bude ďaleko stabilnejší možno ako Bitcoin, ďaleko stabilnejší ako Litecoin, alebo prípadne iné kryptomeny. Takže máme sa fakt na čo tešiť. Čo som aj zachytil, informáciu, ktorú sa priznám, som nevedel a IOTU sledujem už veľmi dlho, tak IOTA mala podľa informácií mala veľa peňazí doslova kvôli týmto reguláciám, kvôli týmto zákonom, kvôli týmto obmedzeniam, nemala prístup k takému veľkému kapitálu, ako má dnes. Čo ste si mohli aj všimnúť, ak čo náhodou blok IOTA, veľa nových developerov proste prichádza do projektu a ten projekt jednoducho bude rast, bude sa rozširovať, je tam obrovský potenciál rastu, či už z hľadiska vývoja, alebo ceny. Takže tí, čo ste investovali, gratulujem, tí, čo chcete ešte investovať, tak nečakajte dlho, alebo pri takejto cene sa veľmi dlho nezdržíme. IOTA, rok 2020, číslo 1. Ja by som vám to teraz pustil a skúsil tak, aby ste si mali mať taký prehľad alebo náhľad o tom, že čo sa vlastne deje v Nemecku, pretože Nemci ako takí sú veľmi konzervatívni ľudia, skeptickí a proste boja sa investovať, že pre nich je to doslova ako nový svet, keď nejaká IOTA, ich vlastný projekt bude regulovaný a bezpečný pre nich ako určitá investícia, čiže tam sa otvárajú tiež nové možnosti na to, aby ten projekt vedel prosperovať.
A ja som tu našiel krátku reportáž, ktorú sa vám skúsim v reálnom čase preložiť. O čo tam vlastne ide? Wir schauen, danach ging es von Stuttgart nach Berlin. Da hast du auch diverse Interviews geführt. Auch das Thema Kryptowährungen stand wieder im Fokus. Mit dem Chef von IOTA hast du gesprochen. Können wir vielleicht auch kurz mal einblenden, den Herrn Dominik Schiener heißt er, glaube ich. Genau. Ja, und sehr jung sieht er noch aus. Der ist jung, 21 Jahre, ist Südtiroler nach Berlin gezogen und wirklich einer der Krypto-Superstars in Berlin. Und er sagt, wir haben gerade gesprochen, es gibt Probleme bei der Blockchain-Technologie hinter Bitcoin. Und IOTA behauptet, wir haben das im Prinzip gelöst. Und tatsächlich ist die Technologie dahinter, die Tenge, extrem interessant. Man ist nicht mehr darauf angewiesen, auf Miner, die dann die ganzen Transaktionen in der Blockchain sozusagen bestätigen müssen. No v princípe, aby som to trošku prerušil a snažil sa preložiť, hovoria teraz páni o tom, že celkovo blockchainová technológia má problémy so škálovateľnosťou, s rýchlosťou transakcií a tak ďalej. Ja stále hovorím a opakujem to. Moment. Stále hovorím a opakujem, že projekty... Ide mi tu otočiť kamera z nejakých príčin. Dúfam, že ste tam. Mám tu technické príčiny, neviem si otočiť kameru. V každom prípade proste projekty, ktoré sú čisto postavené na blockchaine, hej, a snažia sa nejakým spôsobom riešiť problematiku Internet of Things. V princípe je to úplne nezmysel, pretože zariadenia ako také Internet of Things sú nielen zariadenia s veľkým výpočtovým výkonom alebo veľmi nízkym. Oni potrebujú vlastne vedieť tie transakcie vykonať veľmi rýchlo, bez toho by potrebovali nejaký veľký výkon. A k tomu vlastne musí ten systém byť bezpoplatkový. Čiže ako náhle zbadáte nejaký projekt typu ako je Power Ledger, ktorý je veľmi zaujímavý, má svoje nejaké patenty. Ja osobne som neinvestoval, pretože viem, že z dlhodobého hľadiska to nie je udržateľný koncept. Čiže v princípe akýkoľvek projekt, ktorý sa bude pokúšať v blockchainom riešiť Internet of Things, je totálny nezmysel a o tom hovoria títo dvaja páni. Sondern es ist netzartig angelegte Tenge, die IOTA erfunden hat, sozusagen programmiert hat. Und der Trick ist, dass nicht mehr die Miner alles checken müssen, sondern dann jede Transaktion machen, nebenbei noch zwei, drei Transaktionen oder im Lokale bestätigen und das dann sehr viel schneller geht. Und IOTA ist vor allem auch die Währung, weil sie dann keine Transaktionskosten mehr hat, schneller geht. Auch für Machine-to-Machine, wo ja ganz viele Transaktionen stattfinden werden. Ein Beispiel, man stellt sich vor, ein Roboter in der Fabrik baut Reifen, hat gerade sehr viel zu tun. Ein anderer hat gerade... Presne tak, hovorí o tom, že proste bez transakčných poplatkov, bez nejakých minerov, čisto len kryptomena, ktorá je založená v porovnaní s blockchainom na proof of stake, neexistujú minery a nová technológia Tangle. Ja si osobne myslím, že nie je nič lepšie ako investovať do nových technológií a do práve takých, ktoré sú práve diskutované. A keď si pozriete aktuálne trendy na Google, a ako je auta vyhľadávaná, tak máme tam rapidný náraz v záujmu práve o túto technológiu. Máme tu teda nejakú teraz blbne kamera, tak ja sa teraz na vás takto otočím, dúfam, že to všetko vidieť. V každom prípade budem ešte informovať pravidelne. IOTA bude na CDF, kde spravím určite nejaké video a krátky preklad toho, čo sa tam udialo. Čaká nás, ako som spomínal, release peňaženky. A to, že už sme dneska dosiahli 2 doláre, je myslím, že nad očakávania. Ja osobne som čakal 2 doláre až koncom tohto roku, samotný zakladateľa 2,50. Takže z hľadiska súčasného vývoju si dovolím povedať, že ak Korea bude sa správať tak, ako sa správal doteraz s Monerom a s Dashom, tak môžeme čakať aj o tú kľudne za 5 dolárov do konca roka. Dobre, toľko k tomu, krátky stream. Užívajte nedeľu, gratulujem všetkým, ktorí investovali a tí, ktorí ešte neinvestovali, tak investujte. Ak máte nejaké otázky, máte nejaké želania, o čom by som mal vysielať ďalej, kľudne mi to píšte, najlepšie na stránky, nie na osobný profil, na osobnom profile riešim konzultácie, takže ja sa k vám hlásim v najbližších dňoch. Čus!